Daniela. Maríková, výška 1000, 8,5 nad morom, odpovedať 4061 a QNH mám 1016. Spúšťanie povolené, povolený vstup na drahu 2,4, späť po drahe 2,4, QNH ostáva 1,0, 1,6, Oskar Rima kilo.
na tom, že ten kopec tam má vysúť. Thank you.
Thank you.
ale moc času tam na podzemne nebýva. Nejakých 320